Počkajte, keď ti kývnem, teraz. Samko, kde si? Som rád, že som na tekvici. Čo? Čo hľadáš? Oko, na ucho. Oko na ucho. Danko, prosím ťa, kde máš oko na ucho? Prosím ťa, čo ste stratili? Aké ste stratili oko či na Potrebujeme ucho? takéto, toto oko, druhé, potrebujeme na ucho a to sme vyhodili a nevieme to nájsť. A neviete to nájsť, tak môžete si vyrezať nové? Nie, lebo nemôžem otvoriť oči. Aha, tak dobre. Hotové tekvice. Kde sa dávajú hotové tekvice, tu sme mali, nemali. Čitateľka. Pán Fročko, prečo si Teju nenaučil vyrezávať zuby? To bude mať štrbavý, nevadí?